Vítajte pri ďalšej časti našeho podcastu My dva sme dobrá trojka. A máme tu dneska hostia, ktorý zažil futbal aj na Slovensku, ale teda aj v Taliansku. A vítame tu medzi nami Adama Ambru. Ahojte, zdravím vás. Skôr než začneme, tak vám chceme povedať, aby ste nás odbírali na YouTube, Instagram, TikTok a na Hero Hero. Takže kúkajte, sleduj. Adam, my ťa teda vítame. Tak my ti ďakujeme, že si došiel. A jaký si mal dneska deň? Dneska som mal vlastne dlhý. Ráno som vstal, pohral som sa chvíľku s dcérkou a išiel som vlastne potom na ihrisko, kde sa vlastne starám aj o ihriska. A potom som vlastne sa vrátil naspäť na chvíľu domov, na obed a teraz mal za sebou 2 tréningy a teraz idem vlastne z tréningu. Takže non-stop fotbal, jak sa povie. A tak budeš pekne po slovensky rozprávať? Tak ja som tak naučený a tak môžeme. No. Môžeme aj po záhoradku, úplne v pohode, kľudne. Ale jak ti je príjemne. Jak bude príjemné, tak budem. Tak. Dobre. Ale ináč chodíš aj do Digisportu, tam musíš po slovensky, ne? A tam som byl jedenkrát. A potom vlastne už druhýkrát, už keď sem vlastne mieli, do toho mi došli zase zápasy, ja zase nemôžem si vlastne skracovať alebo ubírať ze zápasov a podobne, lebo predsa to mám jak povolaní, tak vlastne to potom padlo. Áno, lebo aj Stano Macek tam chodí, kde Stane Mackem, však no, sme krstný sa s ním pozná a tež tedy sem kúkal akurát Digi a sedel Stan, kúkam ako to, Ambra tam sedí v komentári. Takže na kamery asi zvyknutý veľa. Že? To áno, ešte spôsobenia vlastne z Talianska, alebo z reprezentácie z U21, tak vlastne mieli sme aj medializované tréningy, mieli sme aj mediálne povinnosti. V Taliansku sme byli vlastne zvyknutí, že raz do týdňa minimálne došli vlastne kamerovať tréningy, vlastne televízie, Rai Sport a podobne a s každým hráčom robili nejaké krátke šoty, rozhovore, takže na to už sme naučili. Vycvičený, jak sa povie. A víš aj niečo po taliansky? Vím, no. Počítať? Počítať vím, no. Alebo jeste písky? Tak, vyptať si peníze. A ja vím, že pizza, pasta, pomodoro. 1, 2, 3, 4. Ale ináč nevím nič, tak tam je to stupido kacov, ne? To je škaredé. To je škaredé. To som sa v Taliansku zase také... No a ja som sa naučil nadávať hned najprv. A... No to som povedať, že určite ta učili najprv nadávky. Tak aj tí hráči vlastne, všeobecne, že keď sme vlastne došli do toho klubu, ja som nevedel po taliansky vôbec nic. Cestu, myslím, letadlem, keď som tam išiel prvýkrát, tak som sa vlastne učil, miel som ze sebou slovník, základné veci, pozdraviť a podobne. Lebo Taliani, ja som vedel už predem, že budem sa musieť vlastne naučiť ten jazyk, lebo Taliani sú strašne hrdý národ. U nich, keď niekto vypráva po anglicky, podobne tam polka ľudí po anglicky neví, samozrejme, že športový raditeľ a generálny raditeľ a podobne vedeli aj po anglicky, ale hned vlastne pri prvom rozhovori s ním mi bylo vlastne dané, že mi bylo oznámené, že tam som chodil na Wall Street, to je talianská škola čiste jazyková a vlastne mi vyprávali, že do pol roka musím vedieť, rozumieť trénerovi a podobne, lebo sa stala vlastne taká situácia, že týden po mne došel hráč z Francúzska, výborný talent, krídelník, Gilitua sa volal, keď si ešte dobre pamätám. A hráč výborný, ale v uvozovkách kašľal na ten jazyk a po pol roku konec. No. A co je s tým včil? Akože úplne skončil? Vôbec neviem, ale myslím si, že nemám akože takto informácie, ale vím, že ešte skúšal niekde inde v Taliansku. Či to tam bolo... Oni sú zás svojskí tí chalani a keď to neprejde ani tam po pol roku, alebo ten tým druhý mu to bude tolerovať, tak ostane tam, alebo pôjde skúsiť spátky vlastne do Francúzska. Ale my vlastne v klube sme to mali založené tak, že to sme byli aj cudzinci, či sa miel spoluhráča Lotyša a podobne, tak sme sa naučili do pol roku po taliansky. Ako on to není ťažký jazyk, ja si myslím, že tí základy a všeobecne komunikovať som sa za 4 mesiace naučil. Čemu to je podobné? Španielčine? Španielčine, no. No tak to ti môže byť asi na začiatek jedno. No. Čemu to je podobné, ale to som sa chcela opýtať, či to bolo ťažké, ale on asi človek, keď tam je v tej krajine a všetci na ňo vyprávajú. Keď ten jazyk používaš stále a či v tréningoch, alebo mieli sme v klubovú reštauráciu, kde kuchár. Tam je to proste, všetko je to vlastne tam dané tak, že oni v fotbale žijú všetci. A v ten klub je vlastne v Bergame, kde som byl, tak či sme mieli klubového kuchára, alebo za mnou došiel, tak
s tým hráčem komunikujú. Není to tak, že dojdeš na tréning, otrénuješ podobne, oni sa pýtajú na rodinu, pýtajú sa, či mi niečo nechýba. My sme mali vlastne človeka a ľudí, ktorí mňa vozili na letisko, vozili mňa z letiska s klubovým autem a tam už sa miel vždycky rozhovory, to bylo niekedy som byl unavený po celé dni a im vracal som sa z reprezentačného zrazu. Doletel som, myslím, že vtedy do Ríma, hráli sme, myslím, že v Chorvátske, miel som anglický týden, že cez víkend sme hráli taliansku ligu, vtedy to byla vlastne Primavera, ja som tam ešte byl v 17 rokoch. Dohrali sme zápas v Hellas Verona, po zápasi mňa vezli na letisko, išiel som, ve štvrtek sme hráli proti Chorvátsku a na druhý deň vlastne v pátek som sa vracal, večer vlastne na letisko pro mňa došli a unavení, zničení po tých zápasoch, lebo to byli vlastne zápasy všetko v tempie a o 11 večer som miel s ním vlastne dialog kusy, ešte pol hodiny z letiska. Mne už sa vlastne chcelo spať, ale tí ľudí zaujíma, jak sme hráli a jedno s druhým, jak sa cítim. Do toho mu vlastne zisťoval tréner, či môžem v nedeľu o 2 dní nastúpiť zase súťaži v Talianske. Ja som říkal, áno, není problém, že budem vlastne do zápasu fit a takže oni vlastne stále sa zaujímali, čiže tam iný svet z toho. Takže záujem veľký z tejto strany. No ja som sa oblekla dneska tak tematicky, hej, taliansky, aby sa cítili jak doma. Lebo tam aj ženy to nosia proste, oni keď sú fakt, že fandia tému fotbalu, tak ja som si to tričko v Neapole kupovala preto, lebo tamto fakt tí ženy nosili, či to mieli v robote alebo po meste, kdekoľvek, proste raz chcú mať tak tričko, víš si predstaviť, že ja bych to mala čo slovenský znak a ako ne, to si nedá žena proste, ale tamto normálne proste tí Talianky nosia im, to je normálne pre nich, hej. No, takže preto tento taliansky, tento tričko, ale než začneme celým tým talianským tvoju kariéru, ktorá je naozaj akože úspešná, tak povedz nám, aký bol malý Adam. Malý Adam nevedel od malučka asi tak do 10, asi 13 rokov som absolútne nemiel zájem, alebo respektíve nemiel som myšlenku, že sa budem venovať profesionálne fotbalu, lebo ešte si pamätám ze základnej školy, byl vlastne taký paradox, že v nejakém 8. ročníku sme si písali, učiteľka vlastne sa nás pýtala, že čím by sme chceli byť. A ja nenapadol, niekto písal doktor, títo veci a ja som napísal proste, že fotbalista. A vtedy to tak mohlo byť, no 13-14 roku. A učiteľka mi, ona to vlastne opovídala potom, keď si zebrala všetky tie listy od tých žákov, že Adam, že vyber si povolání, ktoré ťa bude živiť. Lebo u nás vlastne na okolí nebyl fotbalista, ktorý v téma, alebo ona respektíve nepoznala, že by sa s tým plateného fotbalistu, že by sa tým vlastne živil, tak povedal, že napísi, myslím, že vtedy som dostal dokonca aj za to poznámku, lebo som napísal fotbalista. Áno. A potom sa vlastne stalo to, že 3 roky na to, keď som mal vlastne 16, tak už som 16-17, tak som už vlastne prestupoval do Talianska. Tam už som samozrejme dostával nejaké peníze a muselo sa čekať, kým budeme to 18 rokov, aby som podpísal profi kontrakt. A potom som si, keď som vlastne po ten podpise, keď sme s agentem a s športovým raditeľom Valotým išli podpisovať kontrakt profesionálny, podpísal som vlastne hneď na 5 rokov, tak vtedy mi došla tá myšlenka a vtedy sme sa aj s maminou vlastne na tém potom usmievali, že sa to stalo, no, že 3-4 roky dozadu mi učiteľka vyprávala výmen si povolaní a potom sa stalo vlastne. A ty si za 3 roky začal fotbalem zarábať, akože je krásne. No, ešte aj poznámku dostal. Ešte aj poznámku som dostal. Takže to, že keď si hrával proste jak decko ten fotbal, tak nevidel si to tak nikedy, že na profesionála, hej, že to bylo proste... Vôbec, ja som v prvom rade, ja som začínal v Beloch a my sme fotbal všetci na okolí akože hrali doslova. Chalani okolo, či sme hrávali Danoše Bestaneského trénujem, ďalší vlastne kamarádi vlastne, co sme hrávali ten fotbal, tak ani jeden z nás, aspoň ja to tak vnímam, že nemieli sme, alebo nevyprávali sme sa o tom, že by sme chceli hrať fotbal profesionálne, alebo že by sme sa tým niekedy živili, ale hrali sme, lebo nás to bavilo. A vlastne potom som asi v 15 rokoch, keď som išiel do Slovanu Bratislava. A počkaj, ale ty si byl predtým ešte ČSFA? Ešte som byl v ČSFA, Československej akadémii fotbalovej. A počkaj, a vytáhal ťa do Kubovič? Kubovič. Hej, on za mnou byl 3-krát. Mama mi to 2-krát nepovídala. Raz byl za mnou ve škole, ja som vtedy išiel do Senice hrávať a ve škole Čobrda mi vyprávial, že hledá ťa tu nejaký pán.
A nikto nevedel, kto to byl. Ani nepojal meno, nikto nic. Ja som vtedy prestúpil do Senice, som tam bol iba zimu a vtedy on byl za mamu dvakrát v obchodce, dvakrát mi to napovídal. Ja som vtedy ve 14 vyhral nejakého najlepšieho hráča na nejakém turnaji v Jánoch alebo de. A vtedy Kubovič, že on mňa chce takto vytáhnuť a on vlastne vytahoval aj tebia a vytahol aj ešte jedného chalinska, on byl v Amsterdame alebo debil. V Interi byl na skúška, neviem, nepamätám si to. A vtedy som myslel, že teda kúrnik asi som to premrhal, mohol som byť ja, ale nic. Taliansku? Ne, to ne, ale zase víš, že... Ale vím, že je Kubovič, takže aj on aj teda vytahal. On byl vlastne hlava alebo toho projektu, alebo tej akadémie, jak byl vlastne on ju založil. A ako aj na tý čase ja dobre spomínam, bo vlastne to byl ten medziskok, že odtad, ja si vlastne pamätám po jednom tréningu, už ja som tam vlastne hrával 3-4 roky v akadémii a miel som na výber buď Spartak Trnava alebo Slovan Bratislava. A vlastne vybral som si Slovan a tam som vlastne byl 3,5-4 roky a tam som si vlastne až, ani ne ešte prvý rok v Slovane, ale až po prvej pozvánke do reprezentácie, keď som vlastne došel a tak tam byli hráči, ktorí hráli v zahraničí. Ktorí hráli vlastne v zahraničí, tí hráči. A ja som to ešte tak bral, dobre, Slovan je najlepší klub, aspoň u mňa na Slovensku, aj v histórii, aj podobne. A keď som videl vlastne v reprezentácii, že sú hráči, ktorí už sú v zahraničí, vtedy tam byl Miňo Lalkovič, ktorý byl v Chelsea a podobne, Pipo Oršula, ktorý byl v Manchester City a podobne, tak vtedy som vlastne už začal mysleť, že to by byla paráda sa dostať niekde do zahraničia a s tým sa vlastne živiť. No a prvý vlastne taký krok do zahraničia bylo v 15 rokoch som byl vlastne na skúške v Nottingham Forest v Anglicku. Tam som vlastne absolvoval 10-dňovú skúšku, hráli sme tam vlastne zápas s Sheffieldem, ten sme prohráli vlastne 3-2. Ale to bylo vlastne, ten zápas som odehral celý. Miel som tam výborné veci. Co za stopera? Stredného obrancu som hral, no a do toho zápasu som skočil dobre, ale to si vlastne pamätám, že asi v nejakej 70. minúte som spravil penáltu, že som toho hráča vlastne dojel až moc toho zápasu a byl tam vlastne, súčasne byl se mnou jeden Slovinec, tež vlastne na skúške a my sme spolu hráli tých stredných obrancov. A vlastne potom zápasy a byli sme rovnak s Rostovo, on byl ešte pevnejší. Ja som, keď som měl ešte vlastne 15 rokov, ja som měl problém vlastne takto z váhu. Ja som byl proste taký subtilný. A potom sa vlastne rozhodli, že zeberú vlastne neho, že pro ňoho. Tak, ale vtedy som to nebral ako nejak tragicky, práve naopak som videl, že D je úplne, to není, že o level pre inde, ale jak som videl, že sme došli do akadémie Nottinghamu Forest a hráči, my sme po tréningu, sme mieli jedlo nejaké a to som ja nebyl naučený v Slovane, že máme po tréningu, máme nachystanú stravu podobne. Ja som už som byl pri tém v reprezentácii, vedel som, tam je starostlivosť výborná. Ale to byl vlastne taký ten skok, že wow, že D je profi fotbal a mne to dalo strašne moc. To byli vlastne tréningy, kde sme v 15 rokoch sme išli, hráči v 15 vlastne roku idú pred tréningem do posilovne zapracovať sa podobne, my sme to v Slovane nemieli. My sme mieli ako tréning, mieli sme tréningy denodene, ale tam som v tom Nottinghame videl, že D vlastne u 15 rokov chalanov sa venujú či fyzioterapeuti. Ja som došel do kabíny, tam bylo celému pomaly Angličani, stehna, jaký ja jedno. Jak Sedor vypadal každý. To bylo skutečne, ja si myslím, že došel do kategórie U18, to byli normálne gorile. Veľké, ako neskutečný. Ale dobrá, ty si došiel vtedy, ale byl jak ostrihaný. Ja som měl práve, že dlhé vlasy som měl a ešte som nosil aj melír. Lebo ja to si pamätám z repre, tak ty si byl úplne, že skoro do hola. No. Ja som ťa furt prirovnával, ja som vypadal, že ty budeš novodobý škrtel. Lebo on vtedy v Liverpooli a on byl úplne do hola. Ne, že ono sa, ty sme tiež úplne kraťučké. Potom v Taliansku, keď som... Dozadu, ja si pamätám nejaké fotky také dozadu ščelenku. Ja som měl účesu hodne, ja som nosil čelenku, dozadu, ulízané som to měl. A mne sa furt podobáš, ty si ego. Trošku väčší ego. A v Taliansku vlastne, keďže bylo aj počasí, potom tam to bylo vlastne hrozné, 37 stupňové dvojfázové tréningy, peklo, ešte som měli nejaký tréning potom aj na umelej trávie a to bylo vlastne v tento hrozné, tak som to dal dole, no, Ale to bylo fajnové, říčem nakrátko, a nic, žiadna starosť, ne? Stále sa
tak spravil. Jak teraz, no. Jak si povedal, že ten rozdiel si cítil, jak si došiel do toho Nottinghamu a to rozdiel, že k Beli, alebo rozdiel v podstate, že Slovan a zase potom Taliansko. Jak toto vnímaš? Ty to prestupy všetky. Že vždy to bylo o nejaký ten level víc? Určite. Tak Beli sme hrávali vlastne oblastné súťaže, tak jak vlastne dneska hraje aj naša mládež, ktorú trénujem, tak tam sme to všetci brali, že sme sa tým fotbalem išli baviť. V Slovane už v 15. už to vlastne bylo v tom, že samozrejme level je úplne niekde inde. Byli tam vlastne hráči z celého Slovenska, ja som měl vlastne 2 spoluhráčov z Košic, kde sme spolu bývali na internáte a tam už som vlastne došel do týmu, kde byli Boris Turčák a podobne, už vtedy on byl Marcelo Ravec, ktorý byl v Porte půl roka, alebo rok tam byl. A to byli vlastne všetko spoluhráči, ktorí už byli v tej době, než som ešte ja byl, oni už byli v reprezentácii, Paťo Gregora a podobne. Takže ten level byl úplne od Belu odskočený a už sme vlastne došli do týmu, ktorý chce vyhrávať každý jeden zápas. Aj keď sa to vlastne tak bere, že niekto povie v 15, nejsú vlastne dôležité výsledky, je tam dôležitý vlastne proces toho hráča podobne, ale je to tak, že to bylo a museli sme vlastne vyhrať, lebo Slovan chce vždycky v tých kategóriách byť co najvyšší a byť hore a pamatujem si vlastne, my sme skončili v tej tabulke 2., 3., pred nama Žilina, Ružomberok, ktorý měl výbornú mládež, že tí vyhrávali, aj vyhráli majstra. A to byli vlastne všetko potom ťažké zápase. Čiže a potom, keď porovnám zase Slován a Taliansko, tak to byl veľký skok, lebo došiel som vlastne do Talianska, ja som měl, než som išiel vlastne do Bergama, tak som byl v Regine. Tam padel vlastne prestup ešte ze Slovanu. Som byl v Regine Calcio na 2 týdne, tam sme hrali vlastne Viareggio Cup a ten sme vlastne vtedy vyhrali. A vrátil som sa už s tým, že mňa chcú, ale nedohodli sa vlastne potom na prestupie, na sumie, tak znova som sa vrátil ešte do Slovanu na půl roka a vlastne za půl roka som išiel do Bergama. A predtým som byl ešte v Brešči a v Padově. No to chcem sa akorát povedať, že také rýchle prestupy veľmi, lebo ty právaš o tom, že... To byli všetko skúšky. Lebo že ja vlastne, tak reprezentácia ti otevre vlastne dvera hodne ako do fotbalu, lebo na tých reprezápasoch je, neviem, 5-6 scoutu. My sme v U17 hráli kvalifikáciu v Anglicku. Mieli sme skupine Maltu, Švédsko, Anglicko. A tam sme hráli, to byla U17 reprezentácia. Vlastne došli sme hrať proti domácim Angličanom a hráli sme na 20 000 štadióne, ako došlo tam 5 000 ľudí. Pro nás neskutečná akože atmosféra. Podľa mňa síce na ten 20 000 štadióne sa to stratí, toľko akože tých ľudí, ale my sme vlastne prohráli s nima 1-0, my sme byli pod tlakem celý zápas, ale myslím, že až ke koncu sme dostali gól. A keď vlastne ten zápas mi akože vyšiel tak, jak celému mužstvu, lebo si poviesme na rovinu, že nikto nepočítal, že s Anglickem sa budeme tak držať. Áno. A vlastne už potom zápasy a tá kvalifikácia, ktorá nám vlastne vyšla, my sme postupili z Elite Round vlastne do dalšího kola, kde postupovali z tej skupiny 2, my sme sa tam vlastne dostali a to byla vlastne kvalifikácia, kde už iba jeden postupoval na majstrovstvá Európy, vtedy 17. Skončili sme ve skupine 3, tam pred Maltu, Švédsko, s nima sme remizovali, s Anglickem prohrali, Maltu porazili a v tých zápase to je vlastne sledované a potom, keď mi vlastne agent volal, tak oni mieli prehľad už 3/4 roka dopredu. Že oni chodia na tí zápase, majú vlastne nakúkané podobne a z toho vlastne potom zišli aj tí skúšky. Že som išiel do Brešte, tam som byl 2-krát, tam byl už vtedy Slovák Krišolásik a zase super podmienky, my sme došli na skúšku a tam všetci zahraniční hráči sme bývali na jednej obrovskej vile. Kde ráno vlastne sme mali nachystané raňajky, kde sa vlastne znova klubový šofér pro nás došel, odvezol na tréning podobne. Ale tam som byl na jednej skúške, zase mňa potom zavolali, byl som na druhej. Tej sa to tam vlastne nedohodli alebo nejakým spôsobom, potom som vlastne išiel ešte do Padovy, tam to vyšlo, ale měl som na výber, že buď Padova alebo Bergamo a v Padově sa mi nelúbilo vlastne prostredí toho klubu. Mi to došlo, že oproti tomu, co som videl v Brešti, co som videl v tom Bergámě, tak
som mal možnosť teda si vybrať, kde budem a rozhodol som sa pro Bergamo. Ja som to skôr tak myslela, že keď ešte v tých 13-14 ti tá učiteľka dávala poznámku v podstate za to, že si napísala, že budeš futbalista, ale už v podstate v tých 17 si podpisoval tú zmluvu, že to bolo veľmi, veľmi také rýchle, hej, že to bolo proste raketový výstrel úplne. To... Cítil si sa výnimečne už vtedy? No aj vôbec, ja som sa tak nikedy necítil, lebo ja tak na druhú stranu, že som aj tak vlastne vychovaný. Vlastne raz sa stala, ja nevím, situácia, si pamätám, že z Talianska sme išli do Skalice, do Maxu. A išiel som tam statku vtedy vybaviť, neviem, nejaký paušal, niečo si navýšiť a podobne. Bylo tam strašne moc ľudí a my sme sa chceli, že idem sa opýtať, či sa nemôžeme prebiehnúť alebo tak a vtedy im povedal, že co si myslíš akože o sebi, že co si akože kto. Čiže ja som vlastne v tento vlastne taký, že otec byl vlastne vždycky na mňa prísny, aj s maminou, ale zase mi dali vždycky všetko, co som vlastne chcel. A samozrejme si to musel zaslúžiť, ale mi vlastne dali tie hodnoty, že zázemí a nemohol som vlastne sa tváriť na myslenie alebo podobne, ani som tak nebyl vychovávaný a nemám to ani rád teraz vlastne na tých ľuďoch, že keď si vlastne niekto myslí o sebe, že je víc, jaký je. A prvý to vedeli tvoji rodiče? Došla vám pošta, že ideš do Talianska, alebo najprv to vedel ty? Ne, najprv som to vlastne... Manažér, alebo? Asi manažér určite, ten mňa vlastne potom kontaktoval a potom už sa vlastne vybavili letenky a už keď vlastne bylo prvé ten Nottingham Forest ešte v tých 15-kách, to byl vlastne šok. Ale myslím, že manažér vtedy, keď som mal 15, volal tatkovi. A ten mi vlastne potom, myslím, že povedal, že idem vlastne do Nottinghamu Forest, že či chcem ísť, že či sa nebo 15-ročný chalán ide do Anglicka, kde neví reč a úplne vlastne iný sviet. No. Že či sa na to cítim, ja som povedal áno hneď. Ale ako povedám áno, ale potom sú tam vlastne také, keď zaspávam, že sa človek sa bojí, nevíš, to je najhoršie, keď nevíš reč. Tak. A podobne na to, ale tak išiel sem tam a nelutujem a potom, to som myslel aj prvýkrát letadlem letel. Ja som nevedel, že jakým spôsobom to pôjde a podobne. Takže, ale ako skúsenosť výborná, no. Ale raketový výstrel krásny, akože od tých 13 do tých 17 a bum, podpísujem zmluvu, ja bych písala hneď učiteľke, pančelka, ja mám prvú výplatu. Došiel bych to ukázať. Kúkni sa, dávala si mi oného poznámku. Mňa by zaujímalo, že z tvojho pôsobenia si vyskúšal aj v Čechách, že Sparta Praha. Tam vlastne, jak to fungovalo ve Sparte Prahe? Tam si šiel z Talianska? Do Sparty som išiel z Talianska a ja som byl vlastne po Taliansku som byl na sústredení s Teplicama, kde ešte vlastne pán Hrdlička, majiteľ, a ešte tam byl vlastne tréner pán Šťastný. Vlastne otec, co je vlastne teraz v Žiline tréner, tak jeho otec vlastne Zdeněk Šťastný byl vlastne tréner v Teplicách a byl som tam, lebo ja som měl už potom vlastne období po tých 3 rokoch v Taliansku, že chcel zmenu a vlastne s agentem sme sa o tom vlastne bavili a došla možnosť ísť vlastne do Teplic, do prvej českej ligy a znova dohodli sme sa tam aj na podmienkách, aj na kontrakte, na zmluvie, ale zase kluby sa nedohodli vlastne za Albino Leffe v Bergame s tým klubem, tak som vlastne zostal tam a ja som sa potom vlastne vážne zranil v Taliansku, kde ja mám vlastne za sebou už 10 operácií kolen a potom sa vlastne stala situácia taká, že už som sa dostával dokopy, spátky do tréningového procesu, ale ešte som nebyl fit. A došla vlastne od agenta možnosť, že Sparta by mňa dala dokopy s tým, že keď sa uzdravím, začal by som vlastne v juniorskom týme, vtedy to bylo U23 a že by som sa dal zdravotne dokopy a keď bude všetko vlastne dobre, tak by som podpísal pôlročnú zmluvu ze Spartu a hral tam a potom sa uvidí a tam som byl vlastne půl roka na Strahovie a dával som sa dokopy, ale neprešiel som v úvozovkách jakéby tú lekárskú prehlídku
lebo robili mi vlastne testy na stehna, vyváženosť svalu a tak, a ja som mal rozdiel 20% medzi stehnami a tými operátormi. Co to znamená? To je vlastne rozložení vlastne tej svalovej hmoty a oni vlastne skúmajú prevenciu zranení. Čiže tam ve Sparte, alebo vtedy, keď som tam byl ja, to je nastavené tak, že keď ten hráč mohol mať rozdiel maximálne 6-7%, aby mohli ísť do tréningu. A ja som miel vlastne ten rozdiel veľký, to byl 20% a ja som mal stále problém vlastne s chrupavku a ja som vlastne cítil, či som robil aj na Cybexe testy a podobne, tak ja som ani necítil sval jak koleno, a keby som mal vlastne stále nože v kolene skrz tú chrupavku. Čiže mne to proste nešlo ďalej pokračovať a vlastne po tej Sparte som skončil vlastne definitívne. Ja som ešte absolvoval jednu záverečnú operáciu, vlastne transplantáciu chrupavky vlastne v kolene, po ktorej som byl 3 mesiace na vozíku a vlastne celkovo tá rekonvalescencia trvala rok. A myslím si vlastne potom vyhodnotil, že rok nehrát fotbal, nemôžem sa ani pripravať 3 mesiace na vozíku a podobne, tak na profi fotbal už by to nebylo, keď má niekto taký vlastne veľký výpadek, a ja už po tej transplantácii som vedel, že to na vrcholový fotbal vlastne nebude a pro mňa nemilo už vlastne potom ísť hrať význam niekde na okolí alebo podobne, aby som si v úvozovkách znova to koleno dokaličil, lebo ja som mal vlastne artrózu 4. stupňa, čiže mi ostalo úplne minimum chrupavky, ktorú mi vlastne transplantovali, roznožili mi to a vlastne operovali spátky do kolena a vlastne potom všetkém a už to byla vlastne 9. 10. operácia, tak som si povedal, že vlastne konec. Ale v tej Sparte vlastne, keď sa vrátim, tak zas, keď porovnáme ten skok, tak Taliansko a Sparta, tak Sparta zase o level niekde inde. Ako niekto si povie, že Sparta je fakt akože veľkoklub. Ja som, že situáciu jednu, co poviem, ja som došiel do Sparty a teraz došiel za mnou kustot, myslím, že David Matejka a mi vypráva, hele, poď se mnou. Tak som išiel a išli sme po Strahovie v akadémii a ideme ven do budovy, do ďalší a otevrel sklad. Pýta sa ma, ako máš veľkosť noh? A ja, že 46. A ja som normálne kúkal, to byla obrovská místnosť s regálama, ktorý mala Sparta Nike sponzor. To bylo plné oranžových krabic, Nike, kopačky lisové, tarfy, kolíky, podobne. Ja som takto s 2 rukama vyšiel odtať, on normálne otvíral, jaké chceš, Tiempa, Merkure? A ja som povedal, že OK, Tiempa. Ja som vypasoval 2 lisokolíky, 2 vlastne klasické lisové kopačky a ja som myslel, že 4 takto krabicama a že ešte potrebuješ tarfy alebo podobne. A reku, ne, že v pohode, ne. A to som fakt, akože to byli také podmienky, že všetko nachystané. Samozrejme aj v Taliansku to bylo ako nachystané a nemieli sme proste taký servis, že hráč si vyber ešte aj kopačky a jedno s druhým a pak je to akože veľkoklub, kde tí hráči sú pod obrovským tlakem, kde v Taliansku napríklad sme nebyli pod takým tlakem enormným, ale fakt tam tí hráči je vidieť, že to je veľkoklub. No. Celú epizódu nájdeš na Hero Hero, odkaz je v popise, tak klikaj. Krásne. A vlastne to sú páni hráči, je ten je namyslený. Takže hele, tak poď se mnou, jo? Hele. Ja im hodinu som snad plakal. Idem si dorobiť školu, strednú. Áno, víš, ak sa prúžíš, víš, že ty chceš oného chalana z Letniča, z Unína, a on ti povie, že ste 300. A víš, a najvyšší súťaž hral ešte ani ne okres možno.